Prečo je dôležité, aby sme so psom niečo robili? A aký je syndrom záhradného psa? Prečo by sme mali borderskú kóliu naučiť odpočívať a prečo chrt nechce aportovať? Moja dnešná hostka a obľúbená trénerka psov tvrdí, že naše psy viac ocenia, ak sa im budeme venovať pravidelne každý deň, hoci len na pár minút, ako keď si na ne nájdeme čas iba raz do týždňa. Vítajte pri počúvaní podcastu Psíčkari online, ktorý je venovaný všetkým majiteľom psov a ich štvornohým miláčikom. Dnes sa budeme rozprávať o tom, ako správne pracovať so psom, prečo psi potrebujú nastaviť pravidlá a že pri tréningu je nevyhnutná najmä dôslednosť. Začíname druhé vydanie podcastu Psíčkari online a mám tu veľmi vzácnu návštevu. Je to Vicky Obedková. Ahojte. Trénerka psov a aj teda známa dogdancerka. Myslím, že asi športovkyňa aj v inom zmysle. Možno aj v iných disciplínach, myslím, že? Áno. A je tu aj s nami taký veľmi milý návštevník, Togepi, asi ho vidno. Togepi dnes dostal privilégium ako jediný zo svorky a je tu s nami v štúdiu, tak dúfajme, že nebude robiť úplne bordel. Áno, bude to s ním asi veselšie. Veľmi sa mu páči. Sme si veľmi sympatickí, tak. No Vicky, tak ja ťa tu vítam ešte raz, takto. Ďakujem. Oficiálne. A začneme tak klasicky, lebo teda predpokladám, že ty si možno aj taká fakt, že najznámejšia psíčkarská alebo kinologická influencerka, čo som teda aj ja zisťovala. Ale možno nie každý ťa úplne pozná. Hlavne myslím takí ľudia, ktorí sa až tak nepohybujú v tejto oblasti. Tak povedz nám, ako si sa ty dostala k tomuto, ako si sa dostala k tomu, že trénuješ psov, nielen svojich, ale aj teda cudzích. A celkovo, aká bola tá tvoja cesta kvázi? Ja si myslím, že moja cesta bola klasická, tak ako to má asi každý človek, keď je malý, že si praje mať nejakého párťaka po boku, pretože raz v živote sa ocitne vo fázi, kedy má pocit, že mu nikto nerozumie. A hľadá niekoho, kto by mu mohol byť tou oporou, komu sa môže zveriť a zdeliť mu tie najteľnejšie sny a brávať ho na tie tajomné miesta a objavovať s ním svet. A ja som túto túžbu mala už od útleho z detstva, čo si teda pamätám. A moja mamka to vyriešila veľmi elegantne, pretože jej snom zase bolo cvičiť vodiacich psov. Mm-hmm. Takže jedného dňa sa u nás ocitlo vlastne šteniatko labradora, ktorého moja mamka zobrala do výchovy. Zostala u nás rok a potom dostala ponuku, že teda môže ďalej pokračovať aj vo výcviku. A takto to u nás bolo, tuším, až 12 rokov. Čiže u nás sa presredalo veľmi veľa psov, konkrétne tých labradorských retrieverov. Sem tam bol, tuším, že jedného ovčiaka sme mali nemeckého. A ja som si vlastne takto utvrdzovala, že ten život so psami ma veľmi baví. A potom, ako od toho už moja mamka opustila a ja som bola staršia, tak som už mala presnú predstavu aj o tom, že by som raz chcela mať toho naozaj svojho vlastného psa. Mm-hmm. No a vlastne prišla ku mne moja prvá borderka. To si pamätám, že som si na ňu ešte aj sama zarobila, to som zobrala veľmi seriózne, bola som na brigádovala som celé leto a odvtedy ma to vlastne už vôbec nepustilo. Najprv som začala trénovať ju a vlastne ešte sa stalo také, že počas toho, jak moja mamka cvičila vodiacich psov a ja som sa do toho tak silno angažovala, lebo ma to bavilo, že som jej veľmi rada pomáhala, chodila som s ňou, my sme tomu tak hovorili, že naslepo, že ja som bola tie jej druhé oči, pretože ona častokrát už v tej poslednej fáze toho výcviku nosila čierne klapky, aby sa naozaj správala ako nevidiaci človek. Takže ten pes naozaj musela sa na ňo spoľahnúť. A ja som tam chodievala za ňou ako taký tieň a hovorila jej, mami, zastav. Alebo som jej hovorila, čo sa vlastne deje, keď sa niečo dialo, keď sa niečo že stalo. Že si reálne pomáhala. Vlastne, áno. A dostala som aj ja potom ku koncu od tej výcvikovej školy možnosť alebo ponuku na to, aby som začala cvičiť vodiacich psov. Takže ja som reálne už aj do výcviku toho psa dostala a bolo to kríženie zlatého retrievera a labradora. Ale všetci hovorili, že to je prezlečená borderka, pretože mal úžasný temperament pre mňa v mojom ponímaní, čo sa ale teda zase na výcvik vodiaceho psa nehodilo, pretože nevidiaci nemá čas až tak venovať sa psovi ohľadom týchto aktivít a potrebuje naozaj spoločníka na prácu. Takže ten pes sa nakoniec aj vyradil z výcviku a ja som si povedala, OK, keď budem mať svojho psa, tak to bude borderská kolia, pretože ten temperament mi naozaj sadol. A začala som teda najprv
s tou svojou borderkou a ja som už vtedy mala také tendencie zdieľať to na fóre a mala som chuť proste radiť ľuďom a pomáhať im na tej ich ceste na základe tých skúseností, ktoré som dovtedy mala. A tak nejak sa to proste rozbehlo. A to bola tá Klasy už? Teda o nej hovoríme? Áno, hej, o nej A s ňou si bola aj v Československom Má talent? Joj, áno, aj tam som bola s ňou, hej. Ale tam ste aj frisbee robili, že? Tam som robila takú všeho chuť, áno. To boli, viac menej to bolo frisbee spojené s trikmi, to sa moc ani o dog dancingu nedalo hovoriť, že by to bol nejaký tanec so psom. A ľudia sa takto začali zaujímať o nejaké rady, alebo možno o nejaké moje skúsenosti, chceli vedieť, ako to vlastne funguje, ako to robím. A tak začal vznikať záujem aj o moje vlastné tréningy, lenže ja som si vtedy neverila a myslela som si, že potrebujem papier na to, aby som mohla trénovať psov. Takže sa ma ujala výcviková škola a ja som vlastne pod tou výcvikovou školou robila trénerku, ale robila som iba dog dancing a dog frisbee, že nerobila som tie verejné výcviky alebo tú klasickú poslušnosť. Áno. A vďaka tomu som sa osmelila a povedala som si, wow, hej, toto je presne to, čo chcem robiť. Až som sa nakoniec odhodlala osamostatniť sa a robila som už potom na vlastnú päsť tie tréningy. Ale ty si teda mala dobrý základ, ako hovoríš, že naozaj, že však keď si so svojou mamkou vlastne ste cvičili tých psov, alebo minimálne si to pozorovala. Myslím si, že čo sa týka výchovy alebo takého žitia s psami určite, to mi dalo neskutočne veľa. V podstate to pre mňa je už životný štýl, že si ani neuvedomujem, že by som poznala niečo iné. Ale čo sa týka výcviku, tak si pamätám, že tam sme mali striktné pravidlo, kde sme mamke dosť toho nezasahovali. Aha. Čiže my sme vlastne nemali, ja by som to nechcela povedať tak hrubo, že nemali sme dovolené cvičiť toho psa. Ale tak nejak sme to prirodzene rešpektovali, že my sme toho psa brali ako spoločníka a moja mamka tam bola od toho, aby toho psa potom vlastne dokázala pripraviť na tie skúšky. Dobre, čiže ty si začala sa venovať vlastne z Klasy, potom tomu dog dancingu, alebo čo si ho vlastne ty učila možno vtedy v začiatkoch? Mne sa ešte v tých časoch, keď my sme mali jeden počítač v domácnosti, ja si úplne pamätám tie časy, on bol v kuchyni a keď niekto potreboval niečo vyriešiť, tak sme sa tam zgrupli celá rodina okolo toho počítača a ukazovali sme si videá, ktoré kolovali virálne vtedy ešte cez maily. A mamka alebo babka, už teraz neviem presne, ukázali mi video, ako tam tancuje zlatý retriever na pomádu od Caroline Scott. A ja som sa do toho úplne zamilovala a ja som proste celým telom cítila, že to je presne to, čo chcem so psom robiť. A odtedy som k tomu smerovala a pozerala som si rôzne tutoriály, snažila som sa nájsť čo najviac informácií, pretože ja som tie znalosti o tom, ako funguje výcvik, nemala. Išla som skrátka, skúšala som pokus omyl a čo fungovalo, tak bolo super, čo nefungovalo, vedela som, že musím vyskúšať niečo iné. A tá moja Klasy bola neskutočne veľký sprievodca v tomto, že naozaj si tým prešla so mnou úplného začiatku a s ňou som sa vlastne chcela primárne venovať tomu dog dancingu. A povedz možno, že čo to je pre niekoho, kto teda nevie, ja viem samozrejme, a ako sa to prekladá tanec so psom, že? Prekladá sa to ako tanec so psom, hej, ale v podstate je to tanec so psom. Keď sa na to človek pozerá, tak má pocit, že ten človek reálne s tým psom tancuje. Ale v podstate z toho druhého pohľadu je to naučená choreografia, my tých psov naučíme nejaké cviky, triky a potom v podstate počas toho tréningu odburávame signály a robíme kontraposunky, aby sme si mohli dovoliť robiť v podstate niečo iné, čo robí ten pes a tým pádom to vyznie, že spolu tancujeme, že máme takého tanečného partnera a dávame si dôraz na to, aby nám sadla hudba, aby ten pes počas tej hudby vynikol. Zdôrazňujeme hudobné akcenty, aby to naozaj bolo všetko spolu kompatibilné, že naozaj človek má pocit, že oni aj do tej hudby dokonca tancujú. Ale ono to veľmi pekne vyzerá, naozaj musím povedať, že keď ste to teda nevideli, tak si to pozrite niekde, lebo ono to z diaľky, možno zblízka počuť tie povely, že? Trošku niekedy, či? Áno. Ono tie povely dosť počuť a zase je aj veľa tanečníkov, ktorí možno aj hlasnejšie rozprávajú, sú tanečníci, ktorí tichšie rozprávajú, sú tanečníci, ktorí viac ukazujú, ktorí si už môžu dovoliť neukazovať a keď to človek pozerá na tých videách, tak to je určite niečo iné, ako keď to človek vidí naživo. Mne sa to veľmi páči, akože ja to veľmi obdivujem a sa mi páči, že máte aj tie kostýmy, tú hudbu, práve teraz aj tie rekvizity rôzne už sa používajú. Podľa mňa je to veľmi krásne, akože to je tak pekná disciplína. A zase úžasné je, že to psi baví. Tie psi to fakt baví, že pes by nemohol robiť dog dancing, takže by ho nechcel robiť. Dog dancing je úžasný šport v tom za mňa, že je tam vidno tú spoluprácu. Pokiaľ to toho psa nebaví, tak to nevyzerá pekne. Tým pádom nie je dôvod pokračovať v tom športe, alebo by sa človek vlastne mal zamyslieť nad tým, čo urobiť preto, aby to toho psa bavilo.
To znamená, že v dogdancingu sa veľmi, veľmi málo kedy človek stretne s tým, že ten pes je učený nejakými korekčnými pomôckami napríklad. Že tam naozaj vyslovene ideme tou pozitívnym posilňovaním častokrát. Ešte zostaňme teda chvíľu pri tej téme, potom to môžeme zase zmeniť aj niečo iné, ale chcem sa ešte opýtať, povedz možno pre ľudí, ktorí teda nás sledujú, prečo je vôbec dôležité, prečo je dobré učiť psa nejaké triky? Alebo celkovo učiť niečo psa? Alebo ja by som povedala, bola som raz na takej prednáške od trénera zvierat svetovo uznávaného, ktorý povedal, asi ho nebudem vedieť presne citovať, ale povedal, že je našou povinnosťou, keď už si zadovážime psa, alebo teda prevezmeme našu zodpovednosť za život niekoho, aby sme mu dopriali to, čo ten pes potrebuje. A ten pes k životu potrebuje tréning, potrebuje skrátka zamestnať, potrebuje stimulovať tú mozgovú činnosť, pretože inak sa ten pes začne nudiť a začne byť nešťastný, začne mať deštruktívne sklony napríklad, alebo môže mať dokonca samodeštruktívne sklony, čo sa tiež môže stať. A my si vymýšľame pre tých psov tieto rôzne aktivity kvôli tomu, aby sme ich zamestnali. Je v konečnom dôsledku úplne jedno, čo sa s tým psom robí. Dôležité je, že sa s ním niečo robí. Ako náhle sa pes nechá na pospas, hovorím tomu, že zdivočieť, tak nemyslím si, že náš zámer bol správny a dôvod, prečo sme si brali psa, v podstate žiaden nie je. Pretože veľa psov si bere psa kvôli tomu, že chce nejakého spoločníka. Veľa ľudí si bere psov tak. Presne tak. A keď už si človek berie toho spoločníka, tak ten pes si teraz nepovie, že ja si idem urobiť kávu, alebo teraz si idem zahrať sudoku, alebo vieš čo, teraz mám chuť ísť si pozrieť telku. My tým psom vlastne všetko zoberieme. My im určujeme, kedy im dáme jesť. My im určujeme, kedy sa idú vyvenčiť. My im určujeme, či sa vycikajú, či sa vykakajú, pretože podľa toho, či na to máme čas. Že áno, nie vždy sa stane, že máme čas na to čakať pol hodinu, kým pes vykoná svoju potrebu. Takže si povieme, že buď teraz, alebo až o hodinu. A myslím si, že to najmenej, čo pre tie psy môžeme spraviť, je venovať im tú pozornosť a dať im tie aktivity, ktoré oni reálne vyžadujú a potrebujú. S tým súhlasím, jasné. A ešte by som možno ale tak dodala, že z mojej skúsenosti je to veľká pomoc potom do života. Že keď toho psa naučíš rozmýšľať vlastne presne týmto spôsobom, že ho stimuluješ, tak potom sa s ním proste jednoduchšie funguje, že? Lebo on sa potom naozaj naučí ten mozog vlastne používať aj sám a oveľa jednoduchšie a ľahšie sa učiť ďalšie nové veci. Že? Mne to tak príde. Je to aj tak a myslím si, že tam ale aj do značnej miery zohráva rolu v podstate to šľachtenie. Pretože čím viacej sa so psom pracuje, tak v rámci tých línií sa to dokáže dediť. To znamená, že tie psy dokážu mať ako keby väčší sklon k spolupráci s človekom. Preto sú napríklad tie borderky také obľúbené, pretože oni túto schopnosť majú neuveriteľne veľkú. Hovorí sa tomu will to please, že v podstate doslova si prosia tú prácu alebo tú spoluprácu s tým človekom. A je to niečo, čo mňa napríklad pri tých psoch veľmi baví. Keď sa zaverám. Nie. Tak asi chce, aby si ho predstavila. To keby ma k tomu tiež čo povedať. Áno. Možno môžeš teraz povedať, teda takto prejdeme plynule k tomu, že vlastne môžeš predstaviť tvoju svorku, kľudne. Moju svorku. A áno, koľko vás teraz je a aké psíky teraz máš? A jeden z nich je tento. Aktuálne mám 4 psíkov. Moja najstaršia je 11-ročná výpätka. Potom mám 7-ročného borderáka. Tu na 2-ročnú čívavu. A najnovšie mám 4-mesačné šteniatko zlatého retrievera. Super, takže máš to pestre. Tak. A to som sa aj chcela opýtať. Z tvojej skúsenosti teda všímaš si ten taký fakt, že veľký rozdiel medzi tými plemenami a potom aj medzi tými povahami, lebo ja sa ešte stretávam aj s tým, že ľudia sú prekvapení, keď hovorím o povahe psa, hej, že vlastne tie psy majú naozaj úplne rôznorodé povahy. Jedna vec je samozrejme plemena a druhá vec sú aj tie povahy. Že musela si aj ty tak postupne zisťovať, že vlastne s každým psom pracuješ nejakým iným spôsobom? Samozrejme. Ja aj z toho dôvodu vlastne mám každé plemeno iné. Každý pes je iného plemena, tak pretože mňa baví veľmi spoznávať tie mozgové procesy a to celkovo, ako ten pes funguje, pretože ako ľudia sme šľachtili psy pre rôzne plemená kvôli tomu, lebo sme očakávali iné fungovanie s tým psom, alebo očakávali sme od toho psa nejaké iné predispozície. Niektoré psy lovia zrakom, niektoré čuchom, každý pes má iný spôsob
trošičku toho lovu, ako keby. V podstate je to stále šelma, je to stále psovitá šelma, ale každé to plemeno ako keby je zastavené v inej fázi toho lovu. Aj borderky v podstate lovia, keď pasú. Len oni sú zastavené v tej poslednej fázi, ako keby v tom tesne pred tým výskokom, než skočia na tú korisť, tak to je vlastne ten plíživý pohyb. A to je to, prečo aj tie ovce majú pred nimi taký rešpekt. Takže každé plemeno má to svoje čaro a mňa veľmi baví pracovať s tými rôznymi plemenami, pretože ma fascinuje, ako oni odlišne myslia, alebo aké majú odlišné potreby. Napríklad tá borderka potrebuje ten mozog stimulovať úplne inak, ako napríklad tá čivava. Tým, že čivava je všeobecne spoločenské plemeno, tak aj medzi ľuďmi sa správa úplne inak, že tie charakterové črty sú diametrálne odlišné od tej borderky. Tá borderka vždy bude viac menej trošičku úzkostlivejšia a citlivejšia, bude senzitívnejšia na ruchy, vnemy, pretože bola šľachtená, kde boli stáda oviec a bolo tam ticho. Boli to veľké pláne a ona na kilometre totiž to zháňala tie ovce a vnímala za mňa, teda aspoň ja to tak vnímam, málo podnetov. Bol tam skrátka čistý ten vnem tých oviec a toho pastiera, s ktorým ona komunikovala a pracovala. Kdežto ja teraz, keď zoberiem borderku do veľkomesta, kde na jednej strane zbíjajú alebo stavajú, na druhej strane chodí električka, cez cestu chodia autá, je tam neskutočne veľa ľudí, medzi sebou sa rozprávajú, potom tam zatrubí auto a tak ďalej. A tá borderka častokrát nezvláda vstrebávať tak veľmi veľa naraz. A toto je nádherne vidieť na tých rôznych plemenách, že podľa toho, na čo boli šľachtené, tak aj dokážu fungovať v tých jednotlivých prostrediach. Napríklad borderka má oveľa väčší vzťah spolupracovať teda s človekom, kdežto čivava až tak nie. Čivava sa nenarodila pre potrebu splniť človeku všetkému, čo vidí na očiach. Presne tak. A to isté platí aj o chrtovi. Chrt bol šľachtený na to, aby lovil zrakom, aby v podstate uštval tú zver. Ale pri tom love nepotrebuje človeka. A to sa krásne odráža aj v tom živote, že ten chrt ma v tom živote vôbec nepotrebuje. Nevidí dôvod, prečo by so mnou mal spolupracovať, prečo by mal vôbec pracovať za nejaké jedlo. Nedáva mu to zmysel, proste daj mi misku a daj mi nážrať. Áno. A tá borderka príde, to mám akože zadarmo. Vie, že je to na nich skrátka veľmi vidno a ja si to veľmi užívam, pretože je to pre mňa aj z takej väčšej miery možno taký experiment, že sa chcem veľmi učiť a chcem tých psov spoznávať, pretože zároveň tak dokážem lepšie pomôcť tým ľuďom, ktorí ku mne chodia na tréningy a pýtajú si tie rady. Pretože môže sa stať, že napríklad jeden tréner je zasvetený len jednému plemenu a možno nebude vedieť súvislosti pri inom plemene. A je to dosť cítiť, si myslím. A možno je dobre povedať teraz, že naozaj aj ten výber psa by mal byť presne tomuto prispôsobený, nie? Že ľudia by si mali naozaj tie plemená proste vyberať poctivo a poriadne a niečo o tom vedieť už vopred, lebo potom by boli menej zaskočení, tak. Keď teda... Ja chápem, že veľmi veľkú zložku zohráva ten exteriér, že človeku sa hlavne na prvom mieste musí ten pes aj páčiť, samozrejme, lebo pozerám sa na neho každý deň. A keď sa pozerám na niečo, čo sa mi páči, tak mám aj väčšiu schopnosť a motiváciu s tým psom interagovať. Takže áno, rozumiem tomu. Ale je pravda, že musím zvážiť aj to, na čo ten pes bol primárne šľachtený, pretože ak ten pes bol šľachtený napríklad ako norový pes, aby hrabal jamy, tak ja keď takého psa budem chcieť na záhradu, tak sa nebudem môcť čudovať, že mám samé krtince alebo jamy po záhrade. No toto mne teraz hrozí. Presne, áno, toto ja budem riešiť o chvíľu. Čo je možno iba taká menšia rada, zvážiť si, čo ja od toho psa očakávam a spojiť si to s medzi riadkami, čo sa píše napríklad v encyklopédiách, že na čo ten pes vlastne bol šľachtený a spojiť si to do súvislosti. To znamená, že ak napríklad taká borderka bola šľachtená na to, že pásla, čo potrebovala k tomu, aby mohla pásť? Potrebovala nejaký stimul, nejaké ovce, nejaké predmety, ktoré bude pásť a potrebovala nejaký vonkajší vnem, ktorý ju koriguje pri tej práci. To znamená, že môj pes bude mať pravdepodobne veľkú predispozíciu na to vnímať moje povely a bude ma vedieť počúvať a vnímať aj počas toho, že tam budú nejaké rušivé vplyvy, dajme tomu. Že to keď si zoberiem takého chrta, ktorý pri práci človeka nepotreboval a musel len naháňať a fokusovať sa len na konkrétnu jednu vec a v podstate mám hluchoslepo okolo seba, nerobím nič inšie, len prenasledujem tú jednu vec, tak sa nemôžem potom diviť, že ten pes so mnou nebude chcieť spolupracovať, keď ho zoberiem
v podstate do rodiny alebo do mesta, keď mu neponúknem tú jeho konkrétnu prácu, na ktorú bol šľachtený. Že je, myslím si, aj celkom nefér po tých konkrétnych plemenách žiadať niečo, na čo neboli šľachtené. A čiže aj pre teba to bola taká výzva potom ten chrt? Samozrejme. Môžeš Najväčšia výzva povedať? pri mojom chrtovi bolo naučiť ju aportovať. Pretože tak, jak hovorím, tie psy boli šľachtené na to, aby uštvali tú zver. Keď tak ešte zabili, zadrhli tú zver. Ale to, čo sa už dialo, potom už nikoho netrápilo. Ten chrt nemá prirodzene v sebe prinášanie. Takže aby som svojmu chrtovi vysvetlila, že OK, si super, si šikovný za to, že si to ulovil, ale teraz by som si ešte aj prijala, kebyže mi to prinesieš naspäť, tak to už tam nejakým zázrakom chýbalo. To už tam proste nebolo. A bolo veľmi ťažké to tomu psovi vysvetliť, aj keď to nemal prirodzene v sebe. Mám napríklad teraz šteniatko zlatého retrievera a ja som normálne v šoku, som sama udivená. To sú tí, áno, nemusela som nosiči, urobiť hej. absolútne Prinášači. nič. Presne tak. A ten pes mi prináša všetko, čo uvidí. Všetko. A ja som v 7. nebi, pretože som sa doteraz vždy natrapila s každým jedným psom aj pri čivave, aby mi nosila veci, pretože napríklad moja čivava je mierny zdrojár. To znamená, že si chráni zdroje. Takže namiesto toho, aby sa so mnou o ten zdroj chcel podeliť, tak si ho schová, zaškrečkuje a je to iba jeho. Áno. Takže ja si teraz napríklad s retrieverom veľmi užívam túto fázu, že nemusím ho učiť a vysvetľovať mu, že mi má niečo priniesť. Super, zaujímavé. A povedz, keď robíš tréningy, teda ty robíš tréningy aj v tej hale, v Topolčanoch a neviem, teda aj niekde inde možno, kľudne povedz tak, s čím sa tak často stretávaš napríklad, ako čo ľudia, nechcem povedať, že nezvládajú, ale s čím za tebou chodia? Čo teda potrebujú robiť s tými psíkmi a čo sa ty snažíš im pomôcť v čom? Najčastejšie, čo si všímam, je, že ľuďom často chýba nastavený komunikačný systém. Chýba im nastavenie hraníc, čo znamená a myslia si, že psi automaticky rozumejú našej ľudskej reči a chýba tamto premostenie. To znamená, že človek si myslí, že robí všetko správne a ten pes tomu zázrakom aj tak nerozumie. A im hovorím, že vy medzi sebou musíte mať skrátka tú tajnú reč, tak ako Franta Šusta hovorí. A to je presne o tom, že každý jeden signál v sebe nesie tú informáciu. A ja nemôžem po psovi chcieť, aby mal slovnú zásobu 400 slov. Mám proste vybraných pár slovíčok, ktoré konkrétne niečo znamenajú a to mi bohate stačí. Ďalšia vec je, mám taký pocit, ako by ľudia nie vždy poňali správne to, čo znamená dôslednosť alebo systematickosť. Myslia si, že keď už raz psa niečo naučia, takže to bude skrátka doživotne vedieť, ale nie je to pravda. Ja ako náhle prestanem nejaké správanie posilňovať, aj keď napriek tomu už bolo raz naučené, ono to správanie časom vyhasínať začne. A môže sa úplne stratiť, alebo sa môže vyformovať inak podľa toho, ako ja reagujem. A to sa spája vlastne aj s ďalšou vecou, že ľudia si častokrát myslia, že psa učia iba vtedy, keď si povedia a teraz ideme trénovať. A teraz si zoberiem tie palmosky a hračku, prípadne kliker a teraz ideme do haly a ideme k trénerovi a teraz sa ideme niečo učiť. Ale ten pes sa učí 24/7. A je jedno, čiže to nestačí, chceš nestačí povedať. to. Je jedno, či je človek u trénera alebo nie. Ten pes tým, že s nami trávi ten čas, tak to správanie sa formuje neustále. A je alebo myslieť si, že keď niečo platí na tréningu, tak nie je pravda, že to automaticky platí aj v praxi. Musím to tam postupne zaviesť. Nie je to tak, že by ten pes dokázal zovšeobecniť hneď všetky tie veci, ktoré sa naučil, aby fungovali vždy a všade. Je to všetko postupná práca s kritériami a častokrát citlivá a nedá sa povedať, že by na každého psa fungovalo to isté. No, toto som aj ja zistila, hej. To, že možno tréner povie nejaký postup, tak pri jednom klientovi celá tá práca môže trvať týždeň, pri druhom klientovi to môže trvať až rok. V závislosti aj od toho, v akých podmienkach ten pes žije, ako šikovný je aj ten daný človek, že si spomenie, aha, dobre, toto musím dodržať za každým, inak keď to nedodržím, tak môj pes bude mať v hlave konflikt, pretože raz to funguje, raz to nefunguje. Znie to dosť tak vedecky priam celé, vieš, keď to tak hovoríš, až mám problém akože sledovať, že také náročné, vieš, sa mi to zdá. Veľmi v jednoduchosti povedané, keď si raz niečo zaumiením, že to takto bude platiť, je veľmi dobré pre toho psa,
až priam vyžadujúce, aby to tak platilo na furt. Čiže tá dôslednosť, Presne zase tak. opakujeme. To inak často fakt hovoria tréneri, že to je taký základ, že? Samozrejme, lebo si predstav, poviem úplne jednoduchý príklad. Napríklad prechádzanie cez dvere. Niekedy vysvetľujem svojim klientom v závislosti od toho, ako veľmi ten pes má potrebu kontrolovať prostredie, keď do ňoho vojde, aby ten pes, alebo aby vyžadovali potom psovi, že si vždycky musí sadnúť a počkať na prepušťací povel, kým môže prejsť do toho ďalšieho prostredia. Aby to nebolo také, že hej, ja som tu prvý a všetci teraz dávajte pozor, pretože ja tu narobím poriadky. To v podstate... Ja mám jedného takého doma, dosť podobného podľa mňa, no. Nie je to niečo, čo by sme úplne chceli, pretože ja nemôžem byť jasnovidec a vedieť, čo sa za tými dverami deje. Takže potrebujem najprv ja skontrolovať to prostredie a ja zvážim, či toho svojho psa tam pustím alebo nie. Takže ako náhle mám psa, ktorý sa prediera a chce tam byť prvý, tak by mohol nastať reálny problém. Takže ja vlastne vysvetľujem tomu psovi, že môžeš ísť prvý cez tie dvere. Mne to vôbec nevadí. Nejdeme sa tu teraz hrať na autority a dominancie. Áno, že toto nie je ten presne prípad, tak. že dominancia. Je to iba o tom, že ja skontrolujem to prostredie a ja uznám za vhodné, či do toho prostredia vôbec vstúpiš. Ak do toho prostredia vstúpiš, poviem ti prepúšťací povel, že teraz môžeš ísť. Ak do toho prostredia nevstúpiš, tak sa obrátime a ideme napríklad preč. Ale to, či už vôjde prvý alebo nie, to už mi je jedno. A pokiaľ toto ja urobím naozaj s každými jednými dverami, či je to bránka na záhrade, alebo sú to vchodové dvere, alebo sú to vstupné dvere do nákupného centra, je to úplne jedno, alebo je to pre mňa za mňa aj na záchod, tak ten pes naozaj pochopí, musím vždy počkať na svojho pánička, pretože som tu s ním a on je v podstate ten, ktorý určuje, čo sa ide diať. Pretože nie vždy je šťastné, keď pes prevezme kontrolu nad prostredím alebo nad situáciou. Väčšinou to neseká dobrotu. Áno. A to je tá dôslednosť. Nemôže sa mi teraz stať, že dobre, keď idem do električky, tak to rýchlo proste, ja neviem, nechám to tak. Alebo ráno sa ponáhľam do roboty, do práce, do školy a nemám čas tu na teraz hrať sa hru, že či počkať na tú bráničku, kým ju otvorím, alebo nie. A tam sa presne začína formovať to správanie a psovi môže začať vznikať v hlave ten konflikt. Tak počkať. Včera som si musel sadnúť pred tou bránkou a dneska už zrazu nemusím, tak jak to teda je? A ten pes si urobí po svojom tak, jak to jemu vyhovuje. Takže si povie, OK, tak keď to neplatilo teraz, tak to znamená, že to nemusí platiť ani zajtra, ani pozajtra, ani po obede, ani o 6. večer. A zrazu mi ten klient príde na hodinu, no Vicky, vieš, my sme to začali, ale ono to nejako prestalo fungovať a nefunguje to úplne vždy a všade. A ja presne viem, kde to zlyhalo. Prečo? Čiže toto je často chyba. Tak, ľudia častokrát strácajú trpezlivosť, pretože pri niektorých dverách, keď sa bavíme stále o tom istom príklade, to môže byť v momente a pri niektorých iných dverách to môže byť kľudne aj 10 minút. Pretože ten pes na základe niečoho vyhodnotí, že za tými dverami je niečo veľmi úžasné, niečo, čo veľmi chce a nebude sa toho chcieť vzdať. A bude tak rozrušený a to samotné prostredie pre ňoho bude tak veľmi veľkou rušivkou, pretože je zároveň zdrojom, že sa nebude môcť, alebo teda, že sa nebude vedieť natoľko regulovať, aby dokázal mať tú seba kontrolu, ktorú od neho vyžadujeme. A tam človek môže stratiť tie nervy, tiež tú takú trpezlivosť. seba kontrolu vlastne stratí človek. Tak, človek stratí seba kontrolu. Áno, môžeme to poňať tak, že dôslednosť je seba kontrola. Vlastne môže sa zabudnúť, alebo si môže povedať kašlem na to. A to kašlem na to je to najhoršie, čo človek môže spraviť. Áno, rozumiem úplne, pretože čo myslíš ty. Čím ja konzistentnejšia budem, čím dôslednejšia budem, tým aj skrátim tú reakčnú dobu toho psa. A možno teraz budem musieť vydržať tých 10 minút a potrápiť sa, ale budem tam a budem vedieť presne, čo robím. A na ďalší krát už to bude 5 minút, a na ďalší 2 minúty, a na ďalší pol minúty, a na ďalší to bude v mžiku. A už všetky tie ostatné razy už budú v mžiku. Len najdlhšie je niekedy prečkať a pretrvať si a povedať si, že takto to je a takto to proste bude. Žiadne kompromisy. Jasné. A ešte si mne spomínala predtým, teda ten syndrom záhradného psa si to nazvala. Povedzme možno aj, čo to je, lebo áno, mne to znelo veľmi zaujímavo a ja teda viem asi, čo myslíš. Tak môžeš to vysvetliť a povedz, že čo vlastne, k čomu tam dochádza, čo je tá chyba. Syndrom záhradného psa vôbec netuším, či je nejaký termín. Ja som si ho viac menej vymyslela, aby som mala takúto svoju skratku a klientom mohla dať nejakú nápovedu alebo nejaký
nejakú barličku, keď sa napríklad o niečom rozprávame, tak aby sa už vedeli hneď chytiť. Je to v podstate pes, ktorý vyrastá sám ako samorast na záhrade, lebo ako ľudia máme, alebo ja si myslím, že sme aj tak boli z časti vychovávaní, že pes patrí na záhradu, pretože má strážiť majetok. A na tej záhrade má všetko, čo potrebuje. Má tam výbeh, môže sa vylietať a tak ďalej. Ale ono to v podstate nie je pravda, pretože ten pes na tej záhrade svojím spôsobom nemá nič, čo by ja si predstavovala, že by ten pes mal mať. A myslím to tak, že ako náhle ten pes zostáva v prostredí sám na pospas, bez zásahu človeka, tak tomu tak laicky hovorím, že zdivočie. Ten pes si začne robiť, čo sa mu zachce. Vlastne bez stimulácie takej mentálnej. A začne si hľadať tú stimuláciu v tom prostredí. Presne. A tým pádom sa tým prostredím aj začne odmeňovať. Pretože napríklad ide okolo bicykel a ten pes reálne dobre začne strážiť teda ten môj dom a ten môj majetok, pretože už to chápe, že je to aj jeho majetok, je to jeho teritorium. A ono sa vlastne stane to. Blíži sa bicykel, tak ja na ňo budem štekať, pretože ho chcem odohnať. A ten bicykel odíde. Ale bez toho vedomia, že by ho pes odohnal. Proste odíde kvôli tomu, lebo iba ide okolo. Jasné. Lenže ten pes si zapíše informáciu. OK, môj štekot na toho bicykla, na toho cyklistu pomohol a odohnal som ho. Potom to vyskúša na pošťáka, na poštára. Potom to vyskúša na mamičku s kočikom. Potom to vyskúša na bežca, ktorý ide napríklad okolo a potom to vyskúša na suseda, ktorý ide venčiť psa. A takto sa pes vlastne učí a zovšeobecňuje si to správanie, ktoré sa zároveň posilňuje, pretože za každým, keď ten človek prejde z bodu A do bodu B, alebo ten podnet prejde z bodu A do bodu B, tak v tom psovi sa posilní tá inštrukcia, alebo tá informácia o tom, že OK, toto pomohlo tomu, aby som premiestnil ten podnet z tohoto bodu a odišiel preč. A tým pádom sa môj pes naučil štekať na pohyblivé veci, dajme tomu. A ja teraz zrazu s takým psom chcem ísť von, a mám predstavu, že bude chodiť na prevesenom vodítku, nebude ma ťahať a namiesto toho sa mi ťahá úplne za všetkým a šteká mi za všetkým. Pretože sa to ten pes naučil na tej záhrade. Alebo pes mi môže začať na záhrade kopať jamy, hrabať jamy. Ten pes to robí prirodzene. Jednak kvôli tomu, že na dedine sú skrátka myši a potkany. Má tam čo Má tam hrabať, čo, presne tak. Hej. Častokrát sa odmení prostredím, pretože určite sa stane, že tu myš alebo potkana uloví. Takže je to pre neho posilnením, čo ho núti ako keby kopať ďalšie a ďalšie jamy. Alebo tie jamy kope z nejakého iného dôvodu, to už je vlastne úplne jedno. Dôležité je, že samotná tá možno práca, tá aktivita mu pomáha uľaviť si od tej aktivity, ktorú mu nedodám ja. Áno, lebo on sa vlastne aj nudí. Vedeli by sme to aj tak povedať presne jednoducho, tak. Že je tam proste, ja neviem, x hodín na tej záhrade sám tú záhradu pozná spredu zozadu. Určite. Možno sa tam až tak toho veľa nedeje, tak on sa tam potom proste nudí. A ten pes si nepovie, že idem si dať teraz kardio a urobím si 5 kolečiek okolo záhrady. Nie. To je tá milná predstava, ktorú asi máme väčšina, že keď psovi doprajem veľký výbeh, takže on ho využije vo svoj prospech a bude spokojný. Nie, vôbec to tak nefunguje. Ten pes nemá tie stimuly, ktoré by boli vhodné na to, aby ja som mala z neho psa spoločníka, ktorého očakávam. Takže pokiaľ dám psa na záhradu, nesmiem od psa očakávať, že bude mať schopnosť alebo možno nejaký chtíč so mnou spolupracovať, pretože tým, že je sám na tej záhrade a nemá so mnou ten kontakt, tak on ma k životu vlastne vôbec nepotrebuje a celý ten čas sa učí, že ma k životu vôbec nepotrebuje, pretože dobre, dá mu síce nažrať, lenže on si tam môže uloviť tú myš alebo potkana, alebo si chytí vtáka, alebo ja neviem, proste určite sa nájde spôsob, ako si ten pes dokáže získať potravu na tej záhrade. A v tom momente ja strácam akúkoľvek kontrolu nad tým psom. Ja zrazu nemám poňatie, koľko toho ten pes zožere, ja nemám poňatie, koľko toho ten pes vypije, ja nemám poňatie, ako často sa za deň ten pes vyvenčí, nemám poňatie pravdepodobne ani akú má stolicu, pretože nebudem chodiť každý deň 3-krát denne mapovať celú záhradu, že ako sa môj pes vyprázdnil a tak ďalej. To znamená, že nemám ani kontrolu nad jeho zdravím, kompletnú v podstate. A v momente, keď ja si poviem, že idem toho psa trénovať, tak ten pes nemá najmenší dôvod so mnou spolupracovať. Pretože to, že ten pes je 20 hodín sám, bez kontroly a teraz ja si zmyslím, že ideme na hodinovú prechádzku a teraz si ešte dajme tomu na pol hodinu zatrenujeme, čo je úprimne povedzme si aj tak veľa, tak je to vlastne 1,5 hodiny z tých 24 hodín zo dňa, ktorú s tým psom strávim
a ten nepomer je tam tak obrovský, že to nedáva celé zmysel. Takže potom, keď ľudia ku mne prídu na tréning, ja viem presne zmapovať a odhadnúť, že vy máte toho psa na záhrade. Však, že no hej, jak ste to vedeli? Chápem. Ono je to skrátka na tých psoch vidno už len z toho prvého momentu, ako sa ten pes tomu človeku správa. No a ako sa to dá riešiť teda podľa teba? Vieš, ako keby, že ako sa to dá zmeniť, alebo čo by si čo potom robíš s tými ľuďmi? A psami? Je to vec, ktorú veľa ľudí nechce počuť, alebo nerado počuje, pretože hovorím, že stiahnuť psa zo záhrady. Ako náhle ja chcem mať zo psa spoločníka, pes nepatrí na záhradu. Čiže je to veľmi jednoduché. Alebo keď nemám tú možnosť, pretože príde ku mne samozrejme aj veľmi veľa mladých klientov, ktoré ešte žijú s rodičmi a tí rodičia majú nejakú predstavu o živote, napríklad, že pes nepatrí do domu, tak tie klientky musia pochopiť, že ten pes bude robiť progres, môže robiť progres, pokiaľ sa budú veľmi snažiť, ale ten progres nebude zďaleka tak rýchly, ako keby toho psíka majú plne pod kontrolou 24/7, napríklad vnútri doma. A potom podľa mňa aj to puto sa tak ťažšie buduje, nie? Samozrejme. Keď máš psa na záhrade. Ako sa môže vytvoriť puto, keď som s tým psom len 2 hodinu denne? A vlastne na tom je to celé postavené, že keď chceš so psom robiť aj niečo, teda myslím viac, nejaké buď psie športy alebo nejakú inú aktivitu, tak vlastne potrebuješ, aby ste mali vytvorené to také fakt, že kamarátske, také silné puto. Akože ono to ide aj iným systémom. A veľmi veľa trénerov aj takto funguje. V podstate, že sú tie psy klietkované. Že sú zavreté v klietke celý deň a jediné, čo tie psy poznajú, je kontakt s človekom. Inak sú ale v klietke. To znamená, že ten pes nemá na výber. Ale to krásne aj reflektuje ten rozdiel medzi tým psom záhradným, ktorý je na voľno na záhrade a má tam v podstate prístup ku všetkému a môže si tam robiť, čo chce. A potom ten rozdiel medzi tým psíkom, ktorý je v tej klietke a naozaj je pod kontrolou, že nemôže si tam vyhrabať jamu, nemôže si tam ponáháňať, nemôže si uloviť, čo sa mu zachce. Nemôže sa ísť vyvenčiť, kedy sa mu zachce, že je skrátka plne odkazaný na toho človeka. Tak áno, v takom momente ten pes dokáže fungovať s tým človekom ako vrcholový športovec, by som povedala, ale tiež si nemyslím, že je to správne. Pre ten jeho taký well-being. Presne tak, pretože už z toho robíme v podstate tie športové stroje alebo náčinie a ten pes už nie je psom. Ten pes už je už vyslovene iba nejakým predmetom, ktorý by mal splniť nejaké očakávania. Ale tak tu sme zase pri tom, že to puto sa ti potom aj ťažko buduje, podľa mňa. Či ona si na teba tak zbožne čaká celý deň, to je práve presne ten rozdiel, že keď ten pes nič nepozná a pozná v podstate mimo klietky iba život s tebou, tak tie psy sú o to viacej nahajpené v podstate na tebe, pretože ten ľudský kontakt im veľmi, veľmi chýba. Ale nepoznajú nič inšie, čím by sa dokázali odmeniť a čo by posilnilo to ich správanie. Takže pokiaľ mám psa na záhrade presne tak, že sa odmenuje hocičím a nájde si tú aktivitu, tak potom zistí, že človeka k životu nepotrebuje. Kdežto klietkový pes má pocit, že človek je pre neho celý život. Je to v podstate z extrému do extrému. Áno, to sú vlastne dva extrémy, čo si teraz povedala. Ty vlastne, áno. A stretla som sa aj s názorom, pretože aj to bola moja téma, ktorú som riešila, že pokiaľ chce mať zo psa vrcholového športovca, tak ten pes by v živote nemal dostať naložené to, aby robil kompromisy. A myslím to tak, že pokiaľ pes má fungovať ako spoločník, ako párťak, to znamená, že so mnou cestuje, že so mnou napríklad takto sedí v štúdiu, alebo so mnou chodí na kávu, ide si sadnúť do reštaurácie, alebo chodí so mnou na turistiku a tak ďalej, proste, že ho bežne zapájam do tých aktivít, tak keď chcem, aby mi pes podal 100% výkon v psom športe, tiež to nie je úplne fér. Pretože ten pes je psychicky a mentálne unavený z toho prostredia, že musí žiť v podstate so mnou v tej našej ľudskej spoločnosti, ktorá teda má brutálne vysoké nároky na psí život. Brutálne vysoké nároky. Ten pes nemôže štekať, ten pes nemôže ťahať, ten pes nemôže čuchať, ten pes nemôže sa vyšpiniť na chodníku, ten pes nesmie hento, nesmie tamto. Áno. A ten pes chudák zrazu je úplne paralizovaný a musí sa strašne prekonávať a už v tom bežnom živote je v podstate pod obrovskou sebakontrolou a pod obrovským tlakom. Čiže aj ten bežný život, čo my považujeme za bežný život a čo bežne od psov chceme, od tých akože vychovaných psov, tak je pre nich veľmi náročné. Je to práca jak svinia. To som si inak nikdy neuvedomila, fakt. Je. Áno. A krásne to aj vidieť na tých jednotlivých plemenách, že pre niektoré plemená to nie je problém
A pre niektoré plemená je doslova peklo žiť v meste napríklad. Že byť ako v súčasnosti spoločenské plemeno je vlastne fakt ťažké, hovoríš. Áno. Preto v podstate podľa mňa aj existuje tá skupina, že spoločenské plemená, pretože boli cieľene šľachtené na to, aby dokázali žiť v prítomnosti tých ľudí a dokázali niesť všetky tieto nároky. Zaujímavé, ale chcela som ešte inú otázku, mám teraz na teba, že keď vlastne ty tak trénuješ psy alebo teda učíš psov rôzne veci, učíš ľudí rôzne veci, majiteľov, tak čo je také, čo učia psi teba? Máš stále niečo také? Samozrejme. Učia ma, by som povedala, neskutočnej empatii. Pretože tým, že pes mi nepovie, čo mu je, nedokáže mi povedať, bolí ma pravý spánok. Alebo nepovie mi, bolí ma za očami. Tak sú to pre mňa častokrát múka, keď vidím, že môjmu psovi niečo je. To si myslím, že každý majiteľ rozpozná na svojom psovi, že môj pes je nejaký divný, niečo mu je. A pre mňa to najhoršie, čo môže nastať, je, že ja neviem tomu psovi pomôcť, neviem, čo mu je. A vždycky sa tak zamýšľam, čo si môj pes asi myslí, čo asi teraz prežíva, ako sa teraz asi cíti. A vždycky mi tak preblesknú napríklad iba hlavou, môjmu psovi asi treba ísť von. A vtedy viem, že OK, idem s tým môjim psom von, že snažím sa to naozaj brať tak, že keď mi napadne nejaká myšlienka, tak sa to snažím poňať ako nejaký signál od toho psa, ktorý sa so mnou snaží komunikovať. Vieš, že možno to niekedy príde až pritiahnuté za vlasy, ale reálne tie psy nám to častokrát nemajú ako povedať, pretože koľkokrát ich odignorujeme. Koľkokrát ten pes aj príde do nás, drgne do nás nosom a my mu povieme teraz nie. Ale čo ak napríklad sa niečo reálne deje? Niečo veľmi zlé sa deje. Možno vo vedľajšej miestnosti on vyhodnotil, že je tam niečo potenciálne nebezpečné. Napríklad možno horí sviečka, ktorá už nehorí tak, ako by mala horieť. Akože napadajú mi teraz také rôzne scenáre, ale myslím si, že by sme nemali podceňovať to, že ten pes sa s nami snaží nejako komunikovať. Alebo keď pes za mnou príde s hračkou, veľa trénerov má taký názor, že nesmieš sa nechať skákať po hlave a nesmieš sa nehať vyprovokovať v hre vtedy, keď pes chce, pretože ti prerastie cez hlavu a on ti bude určovať tvoj život. Nemyslím si, že je to úplne pravda, pretože my sme tým psom zobrali všetko a to, že ten pes má nejaké prianie, tak je tu vždy nejaká cesta, ako nájsť kompromis. A ak ja v tom momente napríklad nemám čas sa mu venovať, napríklad sa s ním nejako zahrať, tak minimálne aspoň spravím to, že mu tú pozornosť na chvíľočku venujem a buď mu dám čuchací koberček, lízaciu hračku, alebo ho nejakým spôsobom zamestnám, pretože ten pes mi prišiel povedať, hej mamka, nudím sa, poďme niečo robiť. A ja mu nepoviem, chod sa hrať do izby, lebo on to nepozná, on to tak proste nedokáže spraviť. Ja mu musím vymyslieť tú aktivitu, aby sa on dokázal zabaviť. A keď to neurobím, reálne riskujem to, že ten pes mi niečo zničí napríklad, čo ja už nechcem, alebo si nájde aktivitu, ktorá už mne sa páčiť nebude. Áno, to som chcela možno aj prísť presne pri tom režime, keď sme teda hovorili, že pes vlastne je veľký problém, že tie psy nemajú nejaký režim, ale nechcem ani povedať, že nejaký režim, ale čo som ja teda odsledovala na našej domácnosti, veď ja mám teda 2 psov, tak väčšinou to platí presne tak, že keď ja im nevymyslím nejakú aktivitu, ktorú chcem, aby robili, tak oni robia aktivitu, ktorú ja nechcem, aby robili. Takže je úplne fajn proste, keď ja som ten určovateľ a väčšinou potom, rátam s tým, že im proste ten čas venujem. Tak ako ty hovoríš, že... Je to tak, brala si psa a rátala si s tým, že si bereš na zodpovednosť ďalšiu živú dušu a nemôžeš ju teraz len ignorovať alebo strčiť do šuflíka. Proste už si zaviazaná na celých tých 15 rokov alebo koľko to bude. A nie je to voči tomu fér ho skrátka nehať tak, že zabezpeč sa sám. Ale na to podľa mňa potom aj doplácajú tí ľudia, vieš, lebo keď vlastne sa tomu psovi fakt málo venuješ, tak často sa to potom prejavuje tým, že naozaj ničia veci, trhajú proste papuče, robia doma bordel, alebo ja neviem, čo všetko sú schopní robiť, lebo ako napríklad moje psi to fakt nerobili, nehovorím, možno, že ešte by som mohla mať psa, ktorý by to robil, možno to nerobili z iného dôvodu, ale ja som akože vážne sa snažila ich dosť zamestnať proste. Že bolo mi jasné, že nestačí, že ich 3-krát denne vyvenčím a vlastne to je všetko, čo od toho psa chcem, hej, lebo tam riskujem presne to, že potom prídem domov a mám zničený akože aj nábytok. Alebo plus jasné je to riziko aj pre toho psa, že si ublíži, lebo neviem, čo urobí, niečo zje, čo fakt nemá. Takže toto si myslím, že tak je. Máš pravdu. Psi sú veľmi vynaliezavé a inteligentné tvory.
a keď sa nedokážu skrz nás dostať k niečomu, čo chcú, tak si vždy nájdú ten svoj vlastný spôsob. A ten už sa nám páčiť nebude. Alebo teda nie vždy musí. A samozrejme, že existujú plemená, ktoré vyžadujú menej aktivity alebo menej pozornosti. A sú vyslovene skôr ako takí spoločníci, že im stačí k životu len to, že sú v našej prítomnosti. Ale to už je zase potom o tom zvážení, aké plemeno si zadováži. Áno, presne. A nie je to borderka práve. Väčšinou nie. No, takže zase, lebo borderky boli veľmi populárne, že aj ešte asi stále sú. A tiež tam by podľa mňa ľudia mali myslieť na to, že je to pes, ktorý potrebuje veľa aktivity. No, tu nás sa ešte stretávam aj s takým opačným efektom, že ľudia si myslia, že ten pes potrebuje až tak veľmi veľa aktivity, že toho psa dokážu prepnúť. Aha, že až tak? niekedy to dokáže ísť zase do toho opačného extrému. A ono vo všetkom, čo skrátka človek robí alebo na čím rozmýšľa, tak si myslím, že je správne hľadať ten balans. A to, že sa povie, že je to aktívne plemeno, to neznamená, že ten pes musí v kuse iba pracovať, ale naopak musí sa naučiť odpočívať. A to je zase to, čo sa pri tých borderkách aj často stane, že človek si zadováži borderku, naštuduje si, áno, je to aktívne plemeno, potrebuje veľa pohybu, musím ho zamestnať, musím s ním robiť nejakú aktivitu a tak ďalej. A zrazu ku mne príde na tréning borderka, ktorá je chuďatko jak kôpka nervov, je celá zosypaná kvôli tomu, pretože sa nedokáže skľudniť. Nechce žrať, pretože je non-stop v strese, je vychudnutá, potrebuje stále niečo robiť a nevie sa spratať do kože, tomu hovorím. A je to v podstate zapričinené. Ja chápem, že v tej dobrej mienke, pretože sme chceli dopriať tomu psovi všetko, čo sa dá, lenže väčšinou tie aktívne alebo pracovné plemená nemajú stopku. A je na nás ľuďoch, aby sme im tú stopku dali a ukázali a vedeli my za tie psy odhadnúť, kedy už majú dosť. Pretože keď to neodhadneme, tak presne sa môže stať, že toho psa prepneme do toho stavu, kedy už naozaj ktorý mu nedokáže odpočívať. Presne tak. Všetko je to proste s citom, no. Takže keby ste chceli ďalšie rady alebo nejaké takéto tipy, návody, ako pracovať so psom, a čo ktorý pes možno vyžaduje, tak povedz Vicky, kde si to ľudia vedia pozrieť alebo vypočuť? Ja som v podstate založila ten svoj YouTubeový kanál, kde som pôvodne chcela interpretovať a zdieľať tie skúsenosti, ktoré so psami mám. Väčšinou sa to teraz odráža na taký ten skôr bežný život psíčkarský, pretože som zistila, že tá odbornejšia časť už je ako keby tak špecializovane vyhľadávaná a vlastne na to slúžia tie moje tréningy. Keď už človek príde s nejakým konkrétnym problémom, ktorý potrebuje vyriešiť na mieru, pretože samozrejme, že každý pes je originál a špecifický a potrebuje konkrétny prístup. A z tohto dôvodu, že ja som aj často na cestách, nie vždycky pôsobím na tom jednom konkrétnom mieste, chodím so psami na súťaže, na rôzne aktivity, tak som si zaviedla aj platformu, svoju vlastnú aplikáciu, kde mám tieto všetky tutoriály zazdieľané. Takže pokiaľ človek napríklad nemôže dojsť na tréning, tak si môže zakúpiť vstup mesačný do tej mojej platformy a tam nájde veľmi veľa rád alebo tutoriálov alebo odpovedí na otázky, ktoré možno hľadá. Dobre, ale teda aj na YouTube máš stále ten kanál a to je ako so psom. Ako so psom, áno. Dobre. A ešte som chcela, že idú teraz sviatky Vianoce a tak. Možno budeme mať aj viac času sa venovať aj psíkom. No, dúfam. Ono je toľko povinností zrazu okolo Vianoc, že človek aj zabúda a nestíha. Ale áno. No, viem, že vždy tak pred Vianocami celkom sú vychytené také tie adventné a kadejaké výzvy. Vieš, že tí psíčkari sa snažia robiť niečo so psom. Jasné. Tak som to myslela, akože jasné, že nehovorím, že ja tiež napríklad som v jednej výzve aktuálne, hej, a ešte sme pomaly nič nenacvičili, lebo vôbec sme to nestíhali, ale tak dúfam, že to dobehneme. Ale to som chcela možno ešte k tomu povedať, že nie, že by mali, ako asi to nevieme teraz takto narýchlo prebrať, že čo také ľudia môžu učiť svojich psov, vieš, akože nejaké také základné triky. Ale len to, že psovi ponúknem nejakú aktivitu a vytvorím mu nejaký domáci hlavolam a sadnem si tam k nemu, kým ten hlavolam vyrieši, stačí. Akože naozaj človek si možno pomyslí, že však ale čo to tomu psovi prospeje, keď tam iba vedľa neho sedím. Veľmi veľa mu to povie a dá tomu psovi, pretože už len to, že ja som tam
ako opora, ako nejaký mentor, ako niekto, kto na toho psa dohliada, tí psi si to veľmi vážia. Oni chcú skrátka byť videní pri tom, ako uspejú. A to, že vyriešia nejaký hlavolám, alebo že si užívajú nejakú aktivitu, že hľadajú pamosky napríklad a my tam zdieľame ten čas s nimi, tak to pre nich veľmi veľa znamená. A už aj tým sa buduje ten vzťah a to puto. Takže aj takto malinko stačí. Už len tomu, že tomu psovi venujeme pozornosť. Tak urobí naozaj neskutočne veľa. Čiže je to ako vlastne s dieťaťom, hej, keď vlastne sa má rodič venovať dieťaťu, keď príde po robote a hrá sa s ním, takže aj ten pes to rovnako ocení, hej, vravíš. Tá aktivita s tým psom nemusí nutne vyzerať tak, že ja po psovi niečo chcem a ten pes plní to, čo má. Niekedy to môže byť skrátka iba spoločné hladkanie, alebo to môže byť nejaká masáž pre toho psíka, alebo to môže byť nejaký čuchací koberček, ktorý pes si čuchá a ja pritom skrátka iba som, ale nie som tak prítomná, že som za mobilom. Som prítomná. To znamená, že naozaj sa pozerám na toho psa a naozaj vidím, ako ten pes si poradí s tou konkrétnou aktivitou. Že tam skrátka som v tom plnom vedomí a venujem mu naozaj tú pozornosť. Nie, že si vedľa neho sadnem a odpisujem na správy napríklad. Tí psi to všetko veľmi citlivo vnímajú. Ale možno teraz, keď hovoríš, ja len tak rozmýšľam, že či ľudia si budú vôbec vedieť predstaviť, že čo s tým psom majú robiť. Vieš, okrem toho, že ho teda majú doma a vieš, čo chcem povedať, že ho hladkajú, sadnú si k nemu, urobia si s ním ten hlavolam, ale že potom budú tak pozerať na seba navzájom, že a čo teraz? Vieš, taká trápna chvíľka. Robím si srandu. Takže ešte niečo možno, čo by si vedela tak poradiť? Aktivity, ktoré sa dajú robiť doma so psom, hej? Samozrejme, môžem ho učiť nejaké cviky, také nejaké jednoduché, ktoré si nevyžadujú veľa priestoru. Môžem ho napríklad navádzať za pomôcok a tým, že ho navádzam za pomôcok, dokážem ho naviesť do rôznych pozícií. Môžem ho učiť otočky, slalomy, obiehania, môžem ho učiť podávať packu, môžem ho precvičovať sadni, lahni, vstáni, keď to už je väčšinou taká nuda a nechcem, aby sa z toho stával stereotyp, takže väčšinou ľuďom radím, robte niečo, čo vás baví a čo napríklad robíte len tak zo srandy a nemá to žiadnu váhu. Pretože v tom momente, keď do toho ja nedávam žiadnu váhu, tak to tomu psovi ide paradoxne rýchlejšie, pretože ja do toho nedávam ten nátlak. Nedávam do toho to napätie, presne tak. Takže obaja si vlastne užijeme to niečo a už len to, že tomu psovi dokážem niečo vysvetliť, je veľmi zaujímavý proces, ktorý si ja aj všímam na sebe, že u mňa to dokáže vyvolať obrovskú radosť, ako keby som ja sama vyriešila nejakú veľmi ťažkú úlohu alebo nejakú životnú otázku. Už len to, že ten pes úspeje na základe toho, že sme sa dokázali pochopiť, mi vyplaví tie hormóny šťastia do tela a je to lepšie, ako keby som si dala čokoládu alebo kúkla nejaký film. Takže to je jedna z vecí, ktorá sa dá. Potom existujú teda rôzne tie domáce hlavolamy, ktoré ja môžem psovi vytvoriť. Môžem napríklad do krabice dať vešiaky alebo rolky z toaletných papierov, z toaleťákov, môžem to tam napríklad nastrihať a do toho roztrúsim pamosky a proste psovi to dám, aby skrátka hľadal, že ho zamestnám. Presne tak. Týchto domácich hlavolavov je neskutočne veľa a kreativite sa naozaj medze nekladú a aj na internete človek nájde naozaj veľmi veľa postupov. Povedať, že dá sa nájsť všeličo, hej. Odporúčam sa ísť inšpirovať kľudne na ten internet a čo takého ďalšieho sa dá napríklad robiť je, môžem sa venovať napríklad do starostlivosti so súhlasom. Viem, že napríklad môj pes si nerad strihá pazúriky, alebo sa nerad češe, alebo sa nerad kúpe, tak ja si dám tú námahu v tom voľnom čase, že tomu psovi vysvetlím úplne od začiatku celý ten proces, že to vlastne nie je nič hrozné. Aj to je forma nejakej interakcie a nejakého spôsobu, ako byť spolu a vysvetľovať si, že ruka nie je hrozba. Kliešte nie sú hrozba. A je to aj užitočné Kefa nie je potom. Hrozba, presne tak. A mám to dva v jednom. Len tu nás sa zase potom spája to, že už je tam nejaká vidina toho cieľu a niečo, na čo mi záleží. A človek častokrát nerešpektuje potom tie signály toho psa, s ktorými sa ten pes snaží s nami komunikovať a začnú tam zase vznikať tie konflikty a častokrát to nakoniec skončí tak, že buď ten človek dotlačí toho psa do niečoho, alebo ten pes radšej ujde. Takže zase by som povedala, že tak akože s citom a citlivo, keď viem, že mám čas, neznamená, že musím ostrihať napríklad všetky pazúriky, niekedy stačí, že štiknem iba jeden pazúrik. Aj to je skrátka úspech, pokiaľ si to pes nechá urobiť dobrovoľne. Čiže tak postupne a presne trpezlivo. A rozmýšľam, čo ešte takého ďalšieho by sa dalo robiť, alebo čo robím ja so psami. Môžem naplniť napríklad rôzne interaktívne hračky, alebo im dať tie lízacie podložky. Jasné.
Ale ja možno poviem k tým trikom aj tak, že ja som predtým vlastne rozmýšľam, než som začala robiť šport a sa tak trošku pohybovať v tom svete, takom kinologickom, povedzme, tak ja som so psami tiež žiadne triky, nič také nerobila nikdy, však sadni, ľahni, dobre, to všetci vedeli, labku, daj labku. Ale ja som bola veľmi prekvapená, že ako sa to tie psy neskutočne rýchlo vedia učiť. Že fakt, keď si niekto myslel, že, alebo teda keď som si ja myslela, že ten trik budem s ním robiť proste týždeň, alebo 10 dní, vie, že ježiš, kým ho to naučím, prisahám, že 2-krát, 3-krát a ten pes to vedel. A to boli tak, akože fakt, že 5-10 minút pocvičiť, že podľa mňa aj to je pravda, že keď to človek vyskúša, tak ono to akože je veľmi motivujúce. Je to že návykové. tie psíky sa jednak radi učia. Nehovorím, že všetky, ja viem, tie psy sú rôzne, ale myslím si, že väčšina tých psov bude rada, presne, že s nimi človek trávi čas. Určite. A jednak, že teda naozaj to stimuluje ich teda mentálne zdravie, povedzme, Áno. alebo teda ten A tu by som mozog. aj tak rada podotkla, že netreba trénovať dlho. Mhm. Ľudia si častokrát nevedia nájsť čas kvôli tomu, lebo si im predstavujú, že teraz musím sa psovi venovať 20 minút, 30 minút, hodinu. Ako dlho trénujete? No, my tak na hodinu ideme na futbalový štádium a tam si presvičujeme základnú poslušnosť. Nie. To je dlho, To je hej, veľmi na psa. dlho. S obsom naozaj stačí 5 minút a to je proste celé. Častokrát moje tréningové ako keby lekcie s mojimi psami trvajú 10-15 minút, lenže tých 10-15 minút sú prekladané hrou a tá hra častokrát trvá minútu aj 2, takže reálne ten pes dohromady trénuje maximálne 5 minút, kedy naozaj že reálne myslí a rozmýšľa nad tou úlohou, ktorú má v podstate spraviť. A potom je tu ešte ďalšia vec, že čím viac toho psa naučím, tak každý ďalší ten trik bude rýchlejšie naučený. Áno. Pretože vy sa učíte spolu komunikovať a hľadáte si cestu, ako si navzájom porozumieť. A jak sa naučíte, že čo na koho platí, tak už aj ty vieš, aký postup vymyslieť, aby si to tomu psovi lepšie a rýchlejšie mohla vysvetliť, aby to ten pes efektívnejšie dokázal vykonať a pochopiť to. A o to rýchlejšie zase aj ten pes učí sa čítať tvoje telo, pretože vie, že moja mamka používa častejšie právačku, moja mamka sa vždycky takto nejako divne usmeje, keď urobím niečo dobré. Áno, áno. A skrátka sa takto ako keby pozorujete navzájom a každý ten ďalší trik naozaj trvá kratšie. Áno, Kým sa medzi sebou toto pochopíte. som si tiež všimla, hej. A to je tiež veľmi motivujúce potom vlastne. Určite, hej. Dobre, tak pre krátkosť času musím povedať, že myslím, že by sme mali o čom hovoriť ešte fakt dlho, tak ja určite budem rada, keď ešte niekedy prídeš, musíme sa potom dohodnúť. Bolo to super zaujímavé podľa mňa a myslím, že verím tomu, že sa ľudia veľa vecí dozvedeli, či už takí psičkari začiatočníci, alebo teda takí skúsenejší psičkari, ktorí by chceli so psom teda aj niečo ďalej a viac robiť potom, nie len tie také bežné veci. A ja teda veľmi pekne ďakujem, že si prišla. A ešte ti asi tak aj poprajem pekné sviatky, lebo veď myslím si, že o chvíľu už to máme za rohom. A teda prajem aj nám všetkým, aby sme mali možno viac času na tie naše zvieratka domáce, aby sme tým psom venovali ten čas, lebo si myslím, že psi sú úžasné bytosti a sme radi teda, že tu s nami sú. Tak, súhlasím. Ďakujem aj ja veľmi pekne za pozvanie. Dúfam, že sa to bude dobre počúvať, alebo že sa to dalo dobre počúvať. A vždy, keď si spomeniete na to, že by ste sa mali so psom alebo že by ste sa mali psovi nejako povenovať a nechce sa vám, alebo máte pocit, že ste v časovej tiesni, tak si spomente, že aj minúta každý deň je viac ako pol hodina raz do týždňa. Naozaj tomu psovi netreba veľa, ale stačí, keď je to systematicky a konzistentne a dôsledne. A urobí to oveľa väčší a rýchlejší progres, ako keď si na toho psa nájdem čas iba jedenkrát do týždňa. Takže prajem krásne sviatky aj vám a veľa zábavného spoločného času stráveného so psami. Super, ďakujeme veľmi pekne.